videa z Robloxu 99 dní a vlastne sa jedná o to, že na 99 dní bol upgrade a vlastne je to, že môžeme hrať viacerí, zostali sme tu akorát dve a je tu veľa vecí. Veľa vecí sa o to ostáva, padli sem aj takéto počeky a môžete tu mať veľa takýchto vecí. A tak toto vypadá. Čo si chcel povedať? A je to tu. A mapa je taká ako buknutá. Čo? Neviem. No to si ešte sa mal odpovedať. Dobre. Takže musím nájsť východ. Ale pohľadilo. Keď sa tu trochu... No, tejto hore to je... A tu si môžete nazbierať veľa dní. No viem, že mám 77 dní. Otázka, koľko točí vám ten čas odpočítavať? To ani nehrám. Máme skôr dve deti nám chýbajú a povedať úprimne, aj mi nakoniec chýbajú. Veľa mi sa tu laguje a je to tu fakt mám 64 Fakt to tu laguje, ale mne nejdú dať ani veci. a tu nám chýbajú tieto dve deti a vlastne toto je zatiaľ všetko. Ak budete chcieť dlhšie video, tak si počkajte, ešte budem natáčať. Nekončím s YouTubeom, lenže bude to chvíľu trvať. Tak zatiaľ dovidí.